Topolčany momentálne tvrdo a urputne bránia. Naopak získali puk a v úplnom závere predĺženia Piačka môže. A aj sa mu to podarilo, našiel, vybíral a Topolčany si minimálne o jeden zápas predĺžujú sezónu. 6 sekúnd pred koncom predĺženia Žilinčania urobili strategickú chybu. V momente, kedy minimálne mohli už dohrať predĺženie úplne bez problémov, puk stratili a aj keď domáci nezahrali ten break úplne podľa predstav, tak s dávkou šťastia sa puk dostal k Vybíralovi a ten už nemohol minúť. V 70. minúte, tak po tejto kombinácii Topolčany znižujú stav série na 1-3 z ich pohľadu.